taká hlavná črta na to, aby ľudia mohli podnikať napríklad v našom systéme. Koučovateľnosť, že musí byť ako špongia, znamená, že niečo úplne opak Matoviča, dajme tomu, znamená, že je ochotný sa prispôsobovať. Sleduje nás aj množstvo mladých ľudí, ktorí rozmýšľajú nad tým, že čo s načatým životom. Mladí ľudia budú neskôr robiť na naše dôchodky, to znamená, že ich naozaj veľmi potrebujeme a potrebujeme, aby sa nejak vedeli zorientovať v tom, že čo vlastne s načatým životom. Podľa neho je lepšie, keď človek prvú niekde vo veľkej firme sa naučí, ako sa veci robia. Potom má ďaleko väčšiu šancu, už vie aj ten padák používať a môže už vie aj troška lietať a plachtiť. Je niekedy lepšie sa naučiť vo veľkých firmách, ako sa robí biznis, až potom to ísť spraviť s vlastnými peniazmi. Ja som začal podnikať, kde za prvý rok som si požičal 4 milióna eur a som kúpil lietajúce balóny v tvare ryby, ktoré som nepredal. Prečo si sa ma nespýtal? Že ja by som ti povedal, že to je hovadina. Veľa ľudí by aj rado chcelo robiť veci podľa seba, ale len má strach, tak by som odporučil, že netreba sa báť, fakt sa netreba báť, treba vyskúšať. Je pravda, súhlasím, že najprv nabrať nejaké skúsenosti, kľudne zo zamestnania, ale skúsenosti skôr z toho, že čo asi tomu človeku naozaj vyhovuje. Červená kartička, idem po hlave, zelená je, poďme v školu, spravím si MBA a idem ďalej. Koľko tu je podnikateľov medzi vami? A kto z vás už zarobil 1 000 000 eur? Trošku sme na záver uleteli od toho, čo sme sa vlastne bavili, že sme to trošku zvrhli na tie peniaze. Nemyslím si úplne, že je to o tom, je to skôr o nejakej tej satisfakcii a seba realizácii. Podnikanie podľa mňa sa oplatí viacej. Je to lepšie investovaná energia podľa mňa.